Ten nejaký tunel. Ja som išiel z vrchu, hen tam z vrchu som išiel tady to dolu a ani som nevedel, že cez jaký tunel idem. Aha. Tam je to normálne paráda. Ježiš, až som sa lapol, keď som to zbadal. Ty kokšo. Tak toto je krásne. Aha, jaká vola ide. Lásk. No, bude rana. Opa. No tak toto je vec. Koľko sem chodím a toto som nevidel, že to tu je. No ale toto je teda, až sa bojím. Len tady pôjdem von. Len tady pôjdem naspäť. Však inakade ani sa mi nedá.